Európa ponúka ideálne prostredie na pestovanie záhradníckych plodín. Vysokokvalitná zelenina a ovocie sa pestujú na zelených lúkach, v lesoch a v oblastiach s nedotknutou prírodou. Medzi európskymi plodinami vyniká paprika s mnohými kulinárskymi výhodami. Je veľmi všestranná, môže sa konzumovať surová, varená, pečená, grillovaná i vyprážaná. Vďaka rôznorodosti chutí, od sladkej a jemnej až po štipľavú, sa paprika môže používať v rôznych jedlách a kulinárskych kreáciách. Dobre sa kombinuje s inou zeleninou, mnohými druhmi mliečnych výrobkov a mäsom. Bohatosť farieb a tvarov papriky prispieva k estetickému a chuťovému zážitku z jedál. Paprika obsahuje vlákninu, antioxidanty, chlorofil, najmä v zelenej paprike, karotenoidy, polyfenoly, ako aj vitamíny a minerály, ktoré sú dôležité pre vyváženú stravu. Vítajte v dome papriky. Každý vie, že paprika miluje teplo a potrebuje zvýšenú starostlivosť, aby sa naplno prejavila jej chuť. Preto sme pre ňu vytvorili špeciálne apartmány, plastové tunely, ktoré ju chránia pred vetrom, dažďom a patogénmi a v ktorých je klíma ideálna pre rast týchto rastlín. Aby sme minimalizovali vplyv tunelového poľnohospodárstva na životné prostredie, v ktorom žijeme my a naše rodiny, používame materiály šetrné k životnému prostrediu, ako sú biologicky rozložiteľné fólie a nechemické metódy ochrany rastlín. Využívame aj recykláciu materiálov a kompostovanie rastlinných zvyškov. Veľmi dôležité je aj racionálne hospodárenie s vodou, napríklad prostredníctvom kvapkovej závlahy a fertigačných systémov zameraných na koreňový bal rastlín, ako aj mikromanažment dažďovej vody. Paprika sa pestuje zo sadeníc, pretože má vysoké nároky na teplo a dlhé vegetačné obdobie. Semená papriky sa vysievajú do multiplátových kvetináčov a približne po 3 týždňoch sa vykonáva tzv. Špikovanie. To je presadenie sadeníc papriky do veľkých kvetináčov, aby sa umožnil rast ich koreňového balu. Po niekoľkých ďalších týždňoch sa sadenice papriky vysadia do tunelov. Príprava pôdy na pestovanie papriky si vyžaduje niekoľko kľúčových krokov na zabezpečenie správnych podmienok pre rast a zdravie rastlín. Prvým krokom je dôkladné vyčistenie pôdy od zvyškov predchádzajúcich plodín a burín, aby sa zabránilo konkurencii s rastlinami a možným zdravotným problémom pre nové rastliny. Potom sa vykoná rozbor pôdy s cieľom určiť pH a obsah živín v pôde. Ďalším krokom je pridanie kompostu, hnoja alebo iných organických materiálov. Tým sa zlepší štruktúra pôdy, jej schopnosť zadržiavať vodu a doplnia sa živiny potrebné pre rastliny. Posledným krokom je osídlenie pôdy prospešnou mikroflórou. Krajiny Európskej únie sú známe svojou vysokou úrovňou poľnohospodárskej výroby. Vysokú kvalitu našich výrobkov zabezpečujeme dodržiavaním prísnych fitosanitárnych noriem a štandardov, čo zahŕňa používanie nechemických metód ochrany rastlín a pravidelné kontroly. Okrem toho využívame prirodzené opeľovače prostredníctvom miniatúrnych tunelov. Kontrola kvality prebieha v každej fáze výroby, od výsadby až po zber, aby sa zabezpečilo, že papriky budú nielen dobre chutiť, ale aj spĺňať naše vysoké požiadavky. Starostlivosť o papriku si vyžaduje niekoľko základných pravidiel. Pravidelné zavlažovanie je nevyhnutné na udržanie stálej vlhkosti pôdy. Prerezávanie a správna starostlivosť o rastliny, to je odstraňovanie nepotrebných výhonkov a vertikálna orientácia rastlín, umožňujú ich lepšie presvetlenie a vyššie výnosy. Doplňanie živín poskytuje rastlinám potrebné látky v správnom pomere. Rovnako dôležitá je aj regulácia teploty. Okrem iného sa používajú slnečné clony a kropenie, aby sa zabránilo tepelnému stresu rastlín. Dôležité je tiež pravidelne sledovať výskyt škodcov a chorôb a v prípade potreby používať nechemické metódy ochrany rastlín.
Prírodzení nepriatelia škodcov zohrávajú na našej farme dôležitú úlohu. Patrí medzi ne dravý hmyz, ako sú napríklad lienky, ktoré sú obzvlášť účinné pri znižovaní populácie vošiek, čo umožňuje prirodzenú kontrolu týchto škodcov. Papriku je potrebné zbierať, keď dosiahne správnu farbu a veľkosť v závislosti od odrody. Starostlivosť pri zbere je veľmi dôležitá na zachovanie estetického vzhľadu a dlhodobej trvanlivosti plodov. Paprika sa zbiera ručne, čo umožňuje šetrné zaobchádzanie s rastlinami i plodmi. Po odrezaní sa paprika opatrne ukladá do nádob, aby sa predišlo tlaku a poškodeniu, ktoré by mohlo spôsobiť znehodnotenie plodov. Po zbere sa paprika triedi podľa veľkosti, farby a kvality. To umožňuje výber plodov na ďalšiu distribúciu alebo spracovanie. Vytriedené papriky sa balia do plastových debien, známych ako EPS, alebo do kartónových obalov. Pred prepravou sa skladujú v chladiacich skladoch pri vhodnej teplote. Máme to. Konečne, máme to. Poslednou fázou produkcie papriky je jej preprava k spotrebiteľovi. Pokroky v chladiarenských technológiách a logistike umožňujú vývoz čerstvej papriky do vzdialených destinácií bez straty kvality. Moderné spôsoby balenia a prepravy zaručujú dlhšiu trvanlivosť a čerstvosť, čo je kľúčom k zachovaniu konkurencieschopnosti na vzdialených trhoch.